Pokoj a dobro všetkým. Slovenský dohovor za rodinu v spolupráci s farnosťou svätého Mikuláša vás srdečne pozýva v piatok 2.2.2024 na Noc milosti, Rúženec za Slovensko z Trnavy. Modliť sa budeme v Trnave, v bazilike svätého Mikuláša v hrubom kostole od milostivého obrazu Panny Márie Trnavskej. Začíname večernou svätou omšou o 18.30. Po nej sa budeme modliť svätý ruženec a adorovať pred vystavenou sviatosťou oltárnou v hudobnom doprovode Petra Janku, Ivetky Masníkovej a spoločenstvom Dizmas. Ukončenie bude v sobotu 3.2. fatimskou pobožnosťou o 9. hodine a po nej bude nasledovať fatimská svätá omša. Tak uvieme z našich modlitieb najkrajšiu kyticu našej drahej nebeskej mame. Program. O 18.30 bude svätá omša. O 19.30 spievaný ruženec v hudobnom doprovode Petra Janku. O 21. hodine sa pomodlíme spievaný ruženec v hudobnom doprovode Ivetky Masníkovej. O 22. hodine budú svedectvá zo Slovenska o uzdravení, obrátení, o zmene života vo väzenskom spoločenstve Dizmas. Od 23. hodiny do 9. hodiny ráno bude celonočná modlitba svätého ruženca pred vystavenou sviatosťou oltárnou. O 9. hodine ráno fatimská pobožnosť a o 10. fatimská svätá omša. Pridajte sa k nám. Sme vďační za každé zdieľanie. Srdečne vás pozývame k osobnej účasti. Viac informácií a vysielanie nájdete na stránke slovenskydohovorzarodinu.sk. Buďte svätí, buďte požehnaní. Tisícky veriacich sa každoročne prichádzajú do baziliky svätého Mikuláša pokloniť obrazu milostivej a žehnajúcej Panny Márie Trnavskej, ochrankyne trnavského ľudu, na ktorom sa v čase najväčších útrap zjavil zázračný krvavý pot a slzy. Čo stojí za slávou dreveného obrazu Panny Márie Trnavskej, na počesť ktorého sa každoročne koná veľká novéna oslavujúca zázraky s ním spojené? Jej počiatky hľadajme v roku 1585. Práve v tomto čase študuje budúci arcibiskup František Forgáč v Ríme. Od mladosti patril k mariánskym ctiteľom a v kláštore svätého Alexeja a Bonifáca v Ríme si zamiloval ikonu Panny Márie. Pohľadu na obľúbený obraz sa nechcel vzdať a tak skôr, ako opustil Rím, rozhodol sa zabezpečiť vyhotovenie jeho vernej kópie. Tu napokon venoval chrámu svätého Mikuláša, kde visí dodnes. V súčasnosti je obraz umiestnený v kaplnke svätého Kríža v bazilike svätého Mikuláša, ktorá bola postavená v rokoch 1629 až 1636. Steny kaplnky sú posiate ďakovnými darmi od veriacich, ktorým Panna Mária údajne pomohla. Nie však len jednotlivcom. Svoje schopnosti a zázračnú silu obraz prvýkrát demonštroval v roku 1663. V čase, kedy sa nebezpeční Turci blížili k Trnave, prišlo k nevysvetliteľnej a mimoriadnej udalosti. Obraz Panny Márie vyronil krvavé slzy a Turci sa nečakane odvrátili od mesta. Neprešlo veľa rokov a mesto bolo zaťažené zákernou morovou epidémiou. Mor sa rýchlo šíril a vyberal si stále nové obete. Mestská rada hľadala cesty k jeho zastaveniu, keď si už v trápení obyvatelia nevedeli rady, na sviatok obetovania Panny Márie, teda 21. novembra, sa rozhodli viesť procesiu so zázračným obrazom patronky Trnavy. Modliaci sa veriaci spoločne prechádzali mestom a procesiu napokon zakončili v chráme so slovami Te Deum Laudamus, Teba Bože chválime, mor náhle skončil.
Aj vďaka týmto zázrakom bola v roku 2008 Bazilika svätého Mikuláša vyhlásená za mariánske pútnické miesto Trnavskej arcidiecézy.